A máme tu ďalší kvalitný, úžasný produkt od Centeru. Po prezentácii cestovnej tašky, biznis tašky, okuliarov a zdravotnej podložky vám chceme predstaviť naozaj úžasný produkt podhlavník, ktorý určite každý už cíti, čo poviem, je na ťažkosti bolenia hlavy, migrény, krčnej chrbtice a ďalších neduhov. Tento podhlavník je tak kvalitný, že už aj pri prezentácii v tejto taške vidíte, že dá sa dokonca zobrať so sebou aj na cestovanie a všade pocítite úľavu, keď si naň ľahnete, a určite vám spraví radosť, hlavne pokojný spánok, a to každý docení, že táto vec sa oplatí. Preto doporučujeme tento podhlavník